Je to 3-miliónový projekt, v rámci ktorého my sme sa spolufinancovali 600 000 eur. Zvyšok je zaplatené zo zdrojov Európskej únie, to znamená našich partnerov z Nemecka, Francúzska, bohatších krajín ako je Belgicko. Ja sa im chcem skutočne poďakovať, pretože v týchto dňoch veľmi veľa projektov finišujeme práve z európskych prostriedkov. Bavíme sa o projekte, ktorý začal v roku 2013, avšak kvôli zápornému stanovisku župana Kotlebu sa tento projekt nemohol realizovať a až po nástupe môjho otca sme opäť rozbehli količka tohto stroja a dnes som veľmi rád, že môžeme odovzdávať toto zariadenie, ktoré je pre 50 klientov a ich sociálna starostlivosť od týchto dní už nebude inštitucionálna, ale bude komunitná. To znamená, že budú žiť ako rodina, budú sa aj vedieť sami o seba postarať, kvalita ich života stupne a hlavne budú môcť získavať aj nové zručnosti a to je nám nezaplatené. Ale čo poviem úplne na záver je to, že všetci si uvedomujeme, že tu iba splácame a pokorne splácame dlh, ktorý ako spoločnosť máme voči takýmto ľuďom, ktorí nemali toľko šťastia ako my. A ja pevne verím, že postupne sa nám podarí prejsť tento proces deinštitucionalizácie so všetkými našimi zariadeniami sociálnych služieb. Obavy boli hlavne možno nejakého voľného pohybu, nekontrolovaného po dedine, ale tým, že ten domov sociálnych služieb funguje u nás v dedine už 70 rokov, a tí klienti aj doteraz fungovali medzi nami. To sú ľudia, ktorí jednoducho sú už medzi tými občanmi nejakým si slovom zasadení. Hej? To nie sú ľudia, ktorí sa tu objavia a teraz pozeráme sa my z radu občanov na nich, že kto je tu, čo je tu a čo tu robí. Hej? Samozrejme sú aj noví klienti, ale verím tomu, že sa spoznáme, že tí noví klienti spoznajú našich občanov a vzájomná spolupráca bude fungovať. V tomto objekte, v tomto dome našlo ubytovanie alebo našlo domov 12 klientov, špecializované zariadenie a my máme len psychiatrické teda diagnózy, ale teda ťažké zdravotné postihnutie psychiatrického charakteru. My sme doteraz bývali len v Kaštili a v príslušnom objekte, ktorý bol pri ňom. Bohužiaľ tie podmienky fakt boli na hrane teda ubytovateľnosti. V zmysle v tom, že mali sme 4 klientov, 5 klientov na jednej izbe, mali sme prechodovú izbu, to znamená, že išli si z izby do izby, čiže to o súkromí nemôžeme ani hovoriť. Máme viac súkromia, čiže sme 2 na izbách, tam v Krnici sme boli 6 na izbách. Máme viac vyžitia, môžeme ísť do žiaru, kedykoľvek si nakúpiť. Môžeme si uváriť, čo chceme a môžeme si zahrať fotbal, zabehať si do parku. Zatiaľ sme tu spokojní a do budúcna musíme si vážiť to, čo máme a uvidíme, čo budúcnosť prinesie.